2. februárový týždeň patril v základnej škole v našej obci zápisu do prvého ročníka. Povinne ho každoročne musia absolvovať deti, ktoré v danom kalendárnom roku do konca augusta dovršia vek 6 rokov a deti, ktorým bol v uplynulom roku uznaný odklad školskej dochádzky. Predškoláci sa v základnej škole zapisovali v troch triedach a ostatní ich spolužiaci zo škôlky si čas čakania na zápis mohli krátiť v hracom kútiku alebo rozhovormi s priateľmi. Počas zápisu 6-ročných detí učiteľky zisťujú ich predpoklady pre návštevu školy, tzv. Školskú zrelosť. Dobre by bolo, keby mali také klasické vedomosti, aby poznali čísla do 6, aby teda poznali geometrické tvary, aby sa vedeli orientovať vo farbách a aby nám vedeli o sebe, čo to povedať, teda meno, otca, mami svoje a tak ďalej. Takže tieto veci trošku vyžadujeme od detí, aby sme mali na čom stavať v tom prvom ročníku. Každý budúci školák by mal mať dostatočnú slovnú zásobu, hovoriť čisto a zrozumiteľne. Mal by byť dostatočne sociálne zrelý, nehanbiť sa nadviazať kontakt s inými deťmi alebo dospelými. Dieťa by nemalo mať problém ani s hrubou motorikou a orientáciou a malo by dokázať nakresliť napríklad postavu. V neposlednom rade mu nesmie chýbať vôľa učiť sa a klásť otázky. Detičky, ktoré prišli v tomto roku na zápis, mali pripravené básne či piesne a dokonca už tušili, aké predmety ich budú asi v škole baviť. Ja ešte neviem čítať. Mám rada makometiku a rád sa teším. Pani učiteľku, mám batinsku. Nie len telesná výchova alebo čítanie môžu byť v škole zaujímavé. Podľa budúcich prváčikov je dôležité aj udržiavanie dobrých medziľudských vzťahov. Teším sa aj na kamarátov zo škôlky. S každým budúcim prváčikom prišla na zápis jeho mamička, ocko alebo obaja. Od začiatku septembra sa tak od základu zmení denný harmonogram nielen prváčikov, ale aj ich rodičov, ktorí budú prípravu na vyučovanie pravdepodobne absolvovať spolu s deťmi. Dúfam, že to zvládne aspoň tak ako tá prvá dcérka. Aj keď moc sa jej nechce na zápis ísť, ale ja verím, že to zvládne. Je šikovná. Niektoré z detí, ktoré v týchto dňoch absolvovali zápis do prvého ročníka, môžu mať problémy. Napríklad s výslovnosťou niektorých písmen, s ktorými sa do septembra budú musieť popasovať. V odôvodnených prípadoch však môžu dostať na žiadosť rodiča a odporúčanie psychológa ročný odklad školskej dochádzky. Vo väčšine týchto prípadov je dôvodom pre odklad školskej dochádzky napríklad častá chorobnosť dieťaťa, oneskorený vývin reči, emocionálna nezrelosť, hyperaktivita a podobne. Zatiaľ, vlastne, čo som tu mala deti, boli aj veľmi šikovné, ale aj trošku menej šikovnejšie, ale keď to tak zhodnotím, tak v podstate vyhliadka do budúceho roka je dobrá, lebo deti boli pripravené, chodia do škôlky, to je základ, že chodia teda do škôlky, že sa tam naučia veľa vecí a myslím, že v prvom ročníku pani učiteľky sa budú tešiť na veľmi dobré deti, dobre vyspelé deti teda. Predškolské triedy v materskej škole v našej obci v tomto roku navštevuje asi 50 žiakov a približne toľko prvákov nastúpi v septembri aj do prvého ročníka základnej školy.